Kisúca, kisúca, studená vodička, keď sa ťa napijem, keď sa ťa napijem, bolí ma hlavička, bolí ma hlavička, bolí ma hlavička, srdca polovička, pre teba duša má, pre teba duša má, sivá holubička, sivá holubička. Ďakujeme pani učiteľke Pohančeníkovej za úžasný úvod. Dámy a páni, priatelia, venujte prosím pozornosť úvodným bezpečnostným pokynom. Dnes sa o našu bezpečnosť opäť starajú príslušníci okresného oddelenia policajného zboru v Čadci a Mestskej polície Čadca, ktorým ďakujem, že sú tu s nami. Prosím vás, ak by sa v priebehu zhromaždenia vyskytli nejaké provokácie, prosím vás, nereagujte, vzdiaľte sa od zdroja provokácie a informujte o tom najbližšiu políciu alebo najbližšieho usporiadateľa. Usporiadateľský tím je označený reflexnými vestami. Všetko bude v poriadku. Rovnako ďakujem pekne aj za potrebnú súčinnosť aj Domu kultúry v Čadci, ktorý nám poskytol pódium a ozvučenie a šťavu. Ďakujeme pekne. Priatelia, moje meno je Ľuboš Žársky. Organizujeme už druhé protestné zhromaždenie Slovensko je Európa. Organizátormi sú neformálna občianska iniciatíva Slobodné Kysuce v spolupráci s občianskym združením Mier Ukrajine. Priatelia, začnem trochu zoširoka. V roku 1944 ušli dvaja slovenskí väzni z koncentračného tábora v Osvienčime. Prekonali v priebehu 2 týždňov vyše 100 kilometrov, až sa dostali na slovenské hranice a šťastnou zhodou okolností sa eventuálne dostali cez Čadcu až do Žiliny, kde miestnej židovskej samospráve nadiktovali tzv. Vrbovú a Wetzlerovú správu. Išlo o prvú ucelenú informáciu o fungovaní nacistických koncentračných táborov v okupovanom Poľsku. Správa sa cez zahraničných západných spojencov dostala až k maďarskej vláde a odhaduje sa, že pred transportmi zachránila vyše 200 000 maďarských občanov. A ako je možné, že sa dvaja väzni, Vrba a Wetzler, podvyživení, oslabnutí, dostali z Osvienčimu až do Žiliny? Bolo to preto, že keď prekročili slovenské hranice pri Zvardoni, tak na druhej strane, na Skalitom,
si ich našli manželia Ondrej a Agáta Čanecký, ktorí ich za cenu veľkej osobnej obety a veľkého osobného rizika prichýlili, nakrmili a pripravili ich na cestu cez Čadcu do Žiliny. A hovorím to preto, že ak dvaja manželia zo Skalitého, ak jednoduchá roľnícka rodina sa dokázala vzoprieť kolaborantskej slovenskej vláde, ktorá kolaborovala s nepriateľským diktátorským režimom, potom to isté dokážeme my. Vitajte. Výzva mieru Ukrajine číslo 1. Vyzývame premiéra Roberta Fica, aby dodržiaval zákony, rešpektoval nezávislosť inštitúcií a vládol transparentne. Výzva číslo 2. Žiadame vládu a najvyšších predstaviteľov štátu, aby odmietli akúkoľvek spoluprácu s Ruskom, ktoré vedie vojnu proti Ukrajine a ohrozuje Slovensko. Výzva číslo 3. Žiadame vládu a ústavných činiteľov, aby prestali útočiť na Ukrajinu, ktorá čelí agresii Vladimíra Putina. Výzva číslo 4. Vyzývame vládu a najvyšších predstaviteľov štátu, aby zastavili pokusy Roberta Fica meniť zahraničnú orientáciu Slovenska v rozpore s našimi záväzkami voči Európskej únii a NATO. Posledné 2 týždne sme čakali, či táto výzva v 4 bodoch, prednesená na námestiach po celom Slovensku a v zahraničí, bude mať na zahraničnú politiku Roberta Fica nejaký vplyv. Zatiaľ sme sa dočkali len insitných rozprávok o vplyve gruzínskej tajnej služby alebo o tretine Ukrajincov na námestiach. Preto dnes spolu so všetkými mestami zúčastnených na iniciatíve Mier Ukrajine pridávame bod 5. Žiadame predsedu vlády Slovenskej republiky Roberta Fica, aby sa vzdal svojho mandátu a v záujme budúcnosti našej krajiny odstúpil. Ďakujem vám. Ako prvá hostka s príhovorom vystúpi bývalá pani riaditeľka obchodnej akadémie v Čadci, pani Kováčová. Dobrý večer, Čadca. Volám sa Elena Kováčová, som stará dôchodkyňa a som už toho veľa zažila. Dobre. Dnes večer som tu prišla najmä preto, aby som vám mladým ľuďom povedala, že aj my starí sledujeme politický vývoj v našej krajine a nepáči sa nám. Prišla som najmä preto, lebo chcem, aby moje deti a vnúčatá žili v demokratickej krajine, ktorá patrí do Európskej únie a NATO. Ja som v roku 1989 bola šťastná, keď prišla nežná revolúcia. Bola som na každej demonštrácii v Čadci, v Žiline, v Bratislave. Na tieto demonštrácie som chodila aj počas mečiarizmu a som tu aj dnes. Ale prvýkrát vo svojom živote vystupujem na takomto podujatí, je to moja premiéra.
Môžem vám povedať, že trasú sa mi nohy, ruky, ide mi srdce vyskočiť z hrude, ale som si povedala, že ak aj odpadnem na tejto demonštrácii, tak to stálo za to, že som konečne priamo povedala svoj názor, ktorý si myslím o politickej situácii. Prečo chcem, aby Slovensko nevystúpilo z Európskej únie a NATO, som si pripravila elaborát, ktorý si vám dovolím prečítať. Kde mám brýle? Tratila som ich. Pozrite sa, netrápte sa, mladý pán. Podržím si. Som zásadne proti tomu, aby sme vystúpili z Európskej únie, preto, že po vstupe do Európskej únie sa začali budovať naše mestá a dediny do krásy. Príkladom, keď sa dobre čerpajú európske fondy, je naša kisucká dedina Korňa, ktorá sa umiestnila na 2. mieste v súťaži o najkrajšiu dedinu Európy. Mladí ľudia môžu v rámci projektu Erasmus študovať v krajinách Európskej únie a využívať ďalšie vymoženosti. Ľudia si opravujú a zateplujú domy, buduje sa kanalizácia, cesty, železnice, opravili sa školy, telocvične, nemocnice. Škoda, že nevieme ešte lepšie čerpať európske fondy, ktoré už niekoľkokrát prepadli. A čo je najdôležitejšie, aby sme zostali v Európskej únii, Európska únia drží ochrannú ruku aj nad dodržiavaním demokracie v našom štáte. Nedávno som v televízii počúvala reláciu, kde predseda Trenčína povedal, že všetky stavby, ktoré sa realizujú na Slovensku, sú financované z Európskej únie 80%, mestá, dediny, štát kofinancuje iba 20%. Preto je dôležité naozaj, aby sme v Európskej únii zostali a aby Slovensko ráslo do krásy. Prečo nechcem, aby sme vystúpili z NATO? Pretože som zažila rok 1968, keď spojenecké vojská Varšavskej zmluvy napadli Československo na čele so Sovietským zväzom. Všetci ľudia, starí, mladí, Česi, Slováci, sme boli proti vstupu okupantov na naše územie. Behali sme po mestách, lepili sme plagáty, vysvetľovali sme vojakom, aby sa vrátili domov, no bohužiaľ nič nepomohlo. Všetci sme chceli, aby prišiel Západ na pomoc. No vy dobre viete, že nikto neprišiel a zostali sme sami. Čo ale nastalo po roku 1968? Nastala silná normalizácia. Veľa ľudí bolo zavretých, mnohých vylúčili z komunistickej strany, zničili jednotlivých ľudí a rodiny a my sme zostali ako mlčiaca väčšina. A ja som patrila medzi tú mlčiacu väčšinu a za to sa dodnes hanbím. Keď nechceme, aby Slovensko dopadlo ako niektoré krajiny, kde vládnu autokrati, tak musíte urobiť preto všetko, aby sa to zmenilo a aby sme to nedopustili.
Môžem vám povedať, že rok 1968 a 89 a rok 1989 sú roky, na ktoré nikdy nezabudnem. Som proti tomu, aby naši vládni predstavitelia navštevovali a poklonkovali sa Rusku, krajine, ktorej nikdy nezáležalo na ľudskom živote. Toto môže byť. Mám rukavice, lebo je zima. Len to treba obrať. Jasne. Nie. Viete, čo robím volovinu? Takto. Áno. Som proti tomu, aby navštevovali agresora, ktorý začal vojnu na Ukrajine, kde zomierajú nevinní ľudia. Som proti vojne na Ukrajine a všetkým vojnám na svete. V škole nás učili, že minister a každý predstaviteľ štátu je sluha ľudu. Naši vládni predstavitelia si to obrátili, inakšie vysvetlili. Keď vyhrali voľby, môžu všetko. Môžu ničiť kultúru, právo, prírodu, tvária sa ako mocipáni a my sme ich sluhovia. Vládnu podľa hesla vodu kážu, víno pijú. Nikdy nezabudnime na smrť mladých ľudí Roberta Remiáša, ktorý pomohol objasniť únos prezidentovho syna, Janka Kuciaka a Martinku Kušnírovú, a ďalších odvážnych ľudí, ktorí odhalovali korupciu na Slovensku a preto museli zomrieť. Vážim si čestných policajtov Čurilovcov, ktorí bojovali s mafiou, odhalovali korupciu na najvyšších miestach štátu a preto boli postavení mimo služby. Tiež si vážim všetkých mladých ľudí, ktorí organizujú protesty po celom Slovensku, kde slušným spôsobom vyjadrujú, že chcú žiť v civilizovanej a hlavne v demokratickej krajine. Vážim si organizátorov protestov u nás v Čadci a vyslovujem im veľké ďakujem. Ešte predtým, ako zakončím svoj príhovor, poviem vám, po tieto dni som sledovala okrúhly stôl pána prezidenta, kde sa zišli predsedovia jednotlivých strán. Bola som milo prekvapená, keď všetci deklarovali, že chcú, aby Slovensko zostalo v Európskej únii a NATO. A veľmi ma prekvapilo, keď jeden predseda strany len tak zamumlal, že aj on chce, aby sme zostali v Európskej únii, ale že sa Európska únia musí zmeniť. Bol to predseda, ktorý svoju propagáciu využíva práve na to, že poburuje ľudí a hovorí, že musíme vystúpiť z Európskej únii a NATO. Ale už tento okrúhly stôl svedčí o tom, že sa tí vládni predstavitelia troška zlakli, keď už tam pri tom stole tvrdili, že ako chcú chcú byť v Európskej únii a chcú zostať v NATO. Tak vidíte, aj tieto protesty majú svoj význam. Troška sa tu aj bojím. No.
No na záver by som vám povedala len toľko. Všetkým mladým ľuďom, čo ste tu, prajem, aby ste žili v našom krásnom Slovensku. Aby ste tu mohli študovať, aby ste sa mohli realizovať, aby ste mohli veľa cestovať po svete, spoznávať svet, ale aby ste sa vždy radi vrátili domov na naše Slovensko. A na záver vám prajem už, nech Pán Boh ochraňuje Slovensko a nás všetkých. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujeme pani riaditeľke za vynikajúci príhovor. Následne vystúpi s príhovorom priamo zo slovenských internetov kysucký kapitán Juraj Plichtík. Môžem si zobrať do ruky ten. Názdar Kysučani. Asi sa pýtate, že čo tu ten debil robí teraz na pódiu? Odaktorí? Napísal som si vo vlaku poznámky, aby som tu netrepal somariny, aby sa tu iný kapitán neozval zo mňa, kapitán Danko. Takže poďakovanie, no, to máme za sebou. Poďakujme tu pani Kovačovej za pekný príhovor hlavne, môžete zatlieskať ešte. Mňa si tu pozvali preto, že rád som kedysi sa tak túlal po svete a mám kadečo pochodené a sú tu v tej našej spoločnosti bohužiaľ také nálady, aké sú, že proste počuješ to všade, že fašisti na Ukrajine, ukrofašisti, neviem čo. A ja som bol veľakrát na Ukrajine. Bol som tam v roku 2014, prešiel som ju stopom. Bol som tam v roku 2016, keď sme si v Odese na mesiac prenajali byt v centre blízko opery. Bol som tam 3 mesiace pred vojnou, bol som tam chvíľku aj cez vojnu, aj keď iba v Užhorode. A tak vám chcem povedať, že čo som tam ja na tej Ukrajine videl, aby som možno vyvratil nejaké, jak sa tomu povie, tézy, ktoré sa vám tu snažia nanútiť, lži, tak sa tomu povie, nejaké lži, aby som vyvratil. Takže videl som tam priateľských ľudí, ktorí mne pomáhali častokrát, keď som sa dostal do nejakého prúseru, vždy tam bol niekto, kto ochotne pomohol. Videl som tam rozbité cesty, ktoré sú fakt hrozné, ako v Afrike, hej. Videl som tam lacný koniak, vtedy som dosť pil, hej, teraz nepijem nejak, ale vtedy som chlastal a fakt dobrý lacný koniak. Pekné baby. Občas nejakých takých menších gangstrov, ale nevidel som tam žiadnych nacistov. A viete, prečo som tam nevidel žiadnych nacistov? Lebo som tam nestretol žiadneho ruského vojaka, ani bombiča, takže preto som tam nestretol žiadnych nacistov, hej? No. Ad jedna, hej? Ja tu toho moc nemám, ja som si to písal vo vlaku po ceste. Takže chcú nás oklamať, a viete prečo nás chcú oklamať? Lebo ani tu na Slovensku nie je veľa zlých ľudí. Väčšina ľudí na Slovensku sú podľa mňa dobrí ľudia. Ale väčšina ľudí vo svete sú dobrí ľudia. Ja mám taký pocit, že na to, aby dobrý človek spravil zlú vec, nemôže poznať rozdiel medzi dobrom a zlom. A od toho slúži tá lož, tie dezinformácie, tá propaganda, čo sa nám snažia natlačiť do hlavy. Ani ľudia v Nemecku niektorí neboli zlí a vidíte, že tam vyhral nacizmus nejakým spôsobom a teraz je to zase normálno fungujúca krajina, hej? No... Takže keby teraz sme boli v Berlíne v 42. Viete si predstaviť, že by Andrej Danko išiel do Berlína a hovoril, že pozrite, majú tu maslo, majú tu toaletný papier, hej? Ja si to viem predstaviť celkom živo. Hej, majú tam maslo, toaletný papier, super, hej? Sice aj nejaké koncentráky a tak, ale hlavne, že majú maslo za 3,50. Dali by pandémiu vyšetriť doktorovi Mengelemu? Kto vie, možné to je, že? To sa môžeme len domnievať. No,
Ale tak som chcel ešte, aby som neodchádzal moc od témy, povedať k niečomu, že je to také o tej politike hovoriť, je to strašná otrava, kedy si to bola nuda, neznašali sme to všetci, ale sú situácie, keď sa tomu nedá vyhnúť ako teraz. Európskym pásom, slovenským pásom Európskej únie sa dá ísť bez víz do 183 krajín. Ja mám pochodených iba nejakých 55, ale po celej Európy, prakticky aj mimo Európu, môžete chodiť vďaka tomu, že máme pás, na ktorom je Európska únia podpísaná. Môžete chodiť bez víz. Viete, čo to znamená? Že tie krajiny v tom svete si myslia, že tu nie sme asi debili, že asi sa nebudeme správať ako retardi, keď tam prídeme. Niečo to proste znamená, nejaký rešpekt. Má to nejakú takú váhu vo svete. Predstavte si, že by sme mali pás ako Afganistan alebo Srbsko. To si neviete predstaviť, aké to ťažké vybavovať si víza mesiac pred každou cestou a tak ďalej. Samozrejme, pre tých z vás, čo necestujete, myslíte si, že tie fabriky tu zostanú? Že tu tá Kia zostane, že tu tá iná zostane, kde z vás polka robí? Kebyže vystúpime z únie? Myslíte si to fakt? Myslíte si, že sa im bude chcieť riešiť clá pri každom transporte a tak ďalej? Alebo pôjdu niekde inde? No, teraz ďalšia vec, čo nám klamali. Oni chcú vytvoriť taký obraz, že tuto, čo protestujeme my, že sme nejakí liberáli, čo pijú sojové latte z kaviarne, hej, proste desi v Bratislave. Ja si myslím, že tu je veľa ľudí z dediny, čo jazdia na dieselovej oktávke, ktorí jedia mäso každý deň, hej, a tak ďalej. Proste to, nenechajte si nahovoriť, že tu sme len nejakí takí študenti šprti a tak ďalej, hej. A tiež chceme tradičné hodnoty. Nechceme čakať od 4 rána na kožné, hej, nechceme hodiny týždenne tráviť v kolóne, hej, pred Čacou, pred Kysuckým Novým Mestom, hej. Nechceme, aby nám vlaky omdlievali v Puchove alebo v Považskej Bystrici a vymieniali tam lokomotívu každú stredu, hej. Proste, podľa mňa, toto by mali byť tradičné hodnoty fungujúcej spoločnosti, hej. A bolo mi povedané teda, že Fico sa nebojí protestov v Bratislave, ale Fico sa bojí protestov v Čaci, hej, takže... Chcú nás presvedčiť, že toto je nejaké my versus oni, že oni sú takí a my sme takí, ale to je proste blbosť. To je iba my versus my, lebo my tu všetci žijeme v tejto krajine a keď si to tu poserieme, tak budeme musieť v tých sračkách žiť všetci spolu. Hej, ďakujem, prajem odvahu a zdravý úsudok a aby politika bola zase nuda. Ďakujem za pozornosť. Ja ďakujem Jurajovi a prajem mu šťastnú cestu späť do Tatier tým vlakom. Ďalej poprosím o vystúpenie folkloristu pána Jána Backa. Dobrý večer, Čaca. Ďakujem, že ste sa tu všetci zišli v takom hojnom počte. Ja viem, že niektorí, keď sa pozeráte na moju tú bradu, tak vás všeličo napadne, ale nie som žiadny gruzínsky mejdanista. Som rodák z Kisúc, živnostník, nadšený folklorista. Priatelia, dnes sme sa tu zišli opäť všetci preto, nie aby sme rozvracali ústavné poriadky krajiny, alebo aby sme búrali a ničili, ako nás obviňuje premiér Robert Fico. Práve naopak. Ja tu pred sebou vidím dav ľudí, ktorí vymenia v piatok večer teplo svojho domova za mrazivé chladné námestie, aby prišli slobodne vyjadriť svoj názor.
ľudí, ktorí chcú naopak túto krajinu posúvať dopredu, ktorí chcú budovať a zlepšovať veci nie len pre seba, ale hlavne pre naše deti. Aby sme sa generáciám, ktoré tu prídu po nás, mohli s čistým svedomím pozrieť do očí, že sme urobili to, čo bolo treba. Priatelia, dneska som zachytil také vyjadrenie Roberta Fica, ktorý povedal, že nikto predsa nejde vystupovať z Európskej únie a on nechápe, prečo ľudia protestujú. Tak ja by som bol rád, keby sme mu dneska postupne po rade vymenovali tie dôvody, prečo sme tu. Robert Fico častokrát spomína v poslednej dobe, že on nemôže za všetko niesť zodpovednosť. A nemôže byť zodpovedný ani za to, ani za tamto. A tamto nie je premiérska téma, ani toto nie je premiérska téma. Takmer 14 rokov vlády Smeru s Robertom Ficom na čele. A kde je dnes Slovensko? Ako sa tí ľudia dnes, čo tu žijú, cítia? Európsky štatistický úrad robil porovnanie životnej úrovne alebo kúpnej sily obyvateľov Európskej únie. Ocitli sme sa na konci. Nielen obrazne, ale aj doslova. Čo sa týka životnej úrovne kúpy schopností Slovákov, sme dole úplne na spodu spolu s Gréckom. Predbehli nás krajiny ako Poľsko, Litva, Lotyšsko, Rumunsko. A ja sa pýtam najdlhšie slúžiaceho premiéra, kde je chyba? Prečo to inde ide a u nás nie? Prečo sa môže zvyšovať životná úroveň v Poľsku, Česko, Slovinsko, tí sú 10 ročia pred nami? Je snáď chyba v Európskej únii? Alebo tu u nás? Ešte jeden taký dôležitý údaj, ktorý som zachytil v tých prieskumoch. Európsky štatistický úrad robil prieskum kúpy schopností, ktorá je priamym ukazovateľom životnej úrovne jedného konkrétneho povolania. A tentokrát to nerobili iba v krajinách Európskej únie, ale aj v kandidátskych krajinách, to znamená v krajinách, ktoré chcú vstúpiť do Európskej únie. Spolu 31 krajín meralo životnú úroveň učiteľov. Slovensko skončilo predposledné. Za nami zostalo už len Albánsko. Predbehli nás krajiny ako Bosna-Hercegovina, Čierna Hora, Severné Macedónsko, Bulharsko. Tam všade majú učitelia vyššiu životnú úroveň ako u nás. Priatelia, zapamätajme si spolu jednu vec. Neexistuje lepšia investícia do našej spoločnej budúcnosti, ako je vzdelanie našich detí. Učitelia sú ľudia, ktorí sa spolupodieľajú na ich vzdelávaní. Formujú ich. Dôverujeme im natoľko, že im zveríme to najcennejšie, čo na tomto svete máme. Naše deti. A nedokážeme im za to ani len slušne zaplatiť. Ale evidentne toto nie je premiérska téma, keďže sme tam, kde sme. Rovnako ako zdravotníctvo, čo premiér povedal verejne, to nie je premiérska téma.
Diaľnice, to tu ani nemusíme rozoberať. Všetci poznáme smutnú históriu 30-ročného stavania diaľnice z Bratislavy do Košíc, ktorá podľa slov Roberta Fica mala byť postavená v ktorom roku? 2010! Hanba! Mosty, ktoré máme v katastrofálnom stave. 2500 mostov je v zlom alebo nevyhovujúcom stave. Potom občania musia obchádzať 30-40 km, aby sa dostali do práce. Ale nič z tohto evidentne nie je premiérska téma. A podľa času a energie, ktorú Robert Fico venuje na tlačovkách, premiérske témy máme len 3. Tá prvá. Naši ľudia. Takzvaní naši ľudia. Či už ide o to, ako ich čo najlepšie zveľadiť, aby aspoň ich životná úroveň bola na akej takej úrovni, keď už nie naša, alebo vysekať ich zo šlamastiky, keď im dýcha na krk polícia, prokuratúra alebo súdy. Druhá premiérska téma, veľmi obľúbená, hľadanie nepriateľa. Či už to bolo počas prvej Ficovej vlády, keď nepriateľmi boli Maďari, alebo potom novinári, Soros, migranti, zase novinári. Teraz sú to Ukrajinci. Čoskoro to môžeme byť aj my. Tretia premiérska téma. Suverénna politika na všetky 4 svetové strany. Len jedna škoda, že premiérov kompas je rozbitý, pretože nech sa otočí v ktorúkoľvek stranu, vždy mu to ukazuje do Moskvy. Nás obviňuje, že chceme prepisovať históriu, že ju chceme prekrúcať a že ignorujeme fakty. Už pán premiér, my vám dnes z tohto námestia v Čaci pripomenieme jeden fakt. Nikto nepopiera, že v roku 1941 Sovietsky zväz, ktorého nástupníckym štátom dnes je Ruská federácia, bol napadnutý svojim spojencom, hitlerovským Nemeckom. To je fakt. Rovnako, ako je fakt aj to, že po napadnutí Sovietskeho zväzu bola mu poskytnutá obrovská vojenská a materiálna pomoc od západných spojencov, hlavne zo Spojených štátov amerických. Toto Robert Fico nikdy nespomenie, pretože tomu nesedí do jeho príbehu. Priatelia, ja dneska nemám nejaký papier, ale aj ten, čo som mal, som stratil. Vojenská pomoc, ktorú dostal Sovietsky zväz, bola obrovská. Tá pomoc, ktorú dnes dostáva Ukrajina, je nič proti tomu. Bolo tam viac ako 21 000 lietadiel. Asi 8 000 tankov, alebo 10 000 tankov. Naozaj si to nepamätám, to je strašne veľa čísiel. 400 000 nákladných vozidiel. 13 000 džípov. Viac ako 1 miliarda nábojov. 9600 diel. Lokomotívy skoro 2000. 5 miliónov párok topánok vojenských. Látka na 7 miliónov uniforiem. 4,5 milióna tón vysokokalorických potravín. A ja by som sa teraz chcel spýtať Roberta Fica. Toto snáď varí vtedy nebolo predĺžovanie vojny? Sovietskému zväzu sa pomáhalo presne podľa toho istého programu, podľa ktorého sa dnes pomáha Ukrajine. Čiže Rusom sa pomáhať smie, ale Ukrajincom nie. Kto tu prepisuje históriu? Kto prekrúca?
Priatelia, klamstvo a lož sa pre Roberta Fica a jeho verných stala pracovnou metódou. Tak ako vy v práci používate počítače, kladivo, pílu, tak on používa klamstvo a lož. Úplne bez hanby. Ako čierny mor zahlil našu krajinu mrak týchto klamstiev lží. Rozšíril sa medzi ľudí. A dneska sa predáva klamstvo ako názor. Viete, mám 2 synov. Spolu s manželkou od útleho detstva ich učíme neklamať. A nikdy sme to doma nepovažovali za cenzúru. Rovnako ako sme nikdy doma klamstvo nepovažovali za názor. A ja by som dnes chcel všetkým týmto priekupníkom s faktami okolo Roberta Fica, Matúšovi Šutajovi Eštokovi, Erikovi Kaliňákovi, Richardovi Glikovi, otcovi a synovi Gašparovcom, alebo zaslúžilému klamárovi Ľubošovi Blahovi, odkázať jednu vec odtiaľto, z námestia v Čadci. Vôbec nezáleží, skutočne nezáleží na tom, koľkokrát páni priekupníci zvalíte pravdu na zem, zadupete ju do zeme a polejete ju bahnom lží, klamstiev a polopravd. Je to úplne jedno. Viete prečo? Vždy nakoniec príde búrka, ktorá zmije tú špinu dolu a vždy budú naokolo stáť dobrí ľudia, ktorí tú pravdu opäť postavia na nohy. Páni priekupníci, ľudia ako vy tu žili odjak živa. Či už to bolo v 30. 40. rokoch minulého storočia, alebo počas socializmu, žili tu ľudia ako vy stále, takí, čo narábali s klamstvom a s lžami a polopravdami. A viete čo? História nás učí. Títo ľudia nikdy nevyhrali. Vždy sa nakoniec ocitli medzi porazenými. Áno! A nebude tomu inak ani tentokrát. Áno! Milí priatelia, ja by som sa vám chcel naozaj srdečne poďakovať, že ste sa tu dnes išli v takom hojnom počte. A na záver, ak dovolíte, chcel by som vysloviť takú osobnú prosbu. A nie len tu nám, čo sme sa tu zišli, ale aj ľuďom, ktorí zostali doma, nemohli prísť alebo nechceli, ľuďom, ktorí s nami nesúhlasia. Priatelia, začnime sa opäť navzájom počúvať. Dnes spolu dvaja debatujú, ale nepočúvajú sa. Jeden čaká, kým ten druhý dokončí, dootvára tie ústa, pričom ho nepočúva, aby mohol na ňo zase vychrliť to svoje. Či sa nám to páči, alebo nie, všetci sme na jednej lodi. A keď sa tá loď začne potápať, stiahne nás dolu všetkých bez rozdielu. Vymažme z našich slovníkov slova ako dezolát alebo slniečkar, alebo iné, ktoré myslíme ako nadávky a urážky. A začnime spolu hovoriť. Nikdy sa nám nepodarí našu krajinu, naše krásne Slovensko posunúť dopredu, pokiaľ bude medzi nami nenávisť.
Ďakujem, že ste si ma vypočuli a príjemný večer vám prajem všetkým. Ďakujeme duši dnešného protestu Jánovi Backovi. A som osobitne rád, že hovoril aj o nedostatočne ohodnotených učiteľoch, pretože rady odvážnych učiteľiek na tomto pódiu teraz doplňa pani učiteľka Bzdilíková. Vážení priatelia, je mi ohromnou cťou vystúpiť pred vami už po druhýkrát, pretože od nášho protestu ubehli 2 týždne a na internete sa rozbehli debaty, komentáre, dobré či zle mienené správy. Mne sa dostalo tej cti, že som našla viac ako 10 nových priateľov, 10 pozitívnych a povzbudzujúcich správ, no aj niekoľko dosť tvrdých odkazov. Tie pozitívne mi dodali odvahu opäť vystúpiť na verejnosti. Tie negatívne, ktoré spochybňovali moju vnútornú integritu, vzdelanie, prácu, človečenstvo, ma zase inšpirovali k slovám, ktoré dnes poviem. Posledné roky sa do verejných vystúpení politikov dostávajú slová, ktorým veľká časť ľudí nerozumie. Účel, ktoré majú tieto slova splniť, je zbaviť oponenta ľudskosti, jeho človečenstva a osobnosti. Odrazu sú medzi nami potkani, svine, šváby, pliaga, čvarga, ovce a iné zvieratá. Toto robili fašisti v 30. rokoch minulého storočia a ľudí, ktorí im nezapadali do plánov, zbavovali týmito slovami ľudskosti. Ubližiť človeku je totiž pre väčšinu nepriateľné, no zašlapnúť švába nie je žiaden problém. Slová ako učiteľ, policajt, liberál, progresivista sa stávajú pomaly, ale isto nadávkami. Je bežné počuť z úst ľudí slniečkár, kaviarenský povaľač, progresívec, liberálny fašista. A všetko v zmysle nadávky. Ja neviem, ako vyzerá slniečkár, ale viem, že slnko spoločne s vodou je základom pre život. Neviem, kto je kaviarenský povaľač, ale káva, ktorú mi spravia v kaviarni a ktorú vypijem pri príjemnom rozhovore s priateľmi, je chutnejšia ako doma, teda aspoň pre mňa. Viem, čo je progresivita. Viem, že keď niečo napreduje, postupuje, vyvíja sa, je to v progrese. Takže progresívny človek, nech pracuje v akejkoľvek profesii, je človek inovatívny, so schopnosťami posunúť firmu, školu, nemocnicu, obchod, banku, úrad, štát vpred, do budúcnosti. Viem, čo je liberta. Je to sloboda. Liberálny človek je človek rešpektujúci slobodu všetkých bez rozdielu. Viem, čo je fašizmus. Môj deduško bol v protifašistickom odboji. Fašizmus popiera slobody a práva. Preto kombinácia liberálny fašista alebo liberálny fašizmus je absolútny nezmysel. Ale hodí sa do propagandy, aby sa vniesla nenávisť k slovu liberta. Rozprávajme sa s ľuďmi, so svojimi blízkymi. Rozprávajme sa s priateľmi, s ktorými sme kvôli politike stratili kontakt. Skúsme opäť postaviť mosty namiesto hradieb. Upokojme svoje mysle, počúvajme svoje deti a vnúčatá. Majú nám čo povedať. A svoje vystúpenie by som chcela ukončiť jednou básňou, ktorú som napísala behom asi 10 minút po návrate z minulého protestu. Vietor. Ten vietor poznám. V noci oblaky odfúkne a vidieť hviezdy.
Ten vietor poznám. V lete sukne ženám nadvihuje a muži z nich už nie sú triezvi. Ten vietor poznám. Už roky dúcha a robí svet krásny. Fúka odjak živá a bude navždy. Dnes nádej na zmenu priveje. Dnes ľuďom aspoň v srdci lepšie je. Ten chlap, čo deti facká a bije. Ten chlap, čo v zlatej vani si dnes žije a drahú whisky pije. Už dávno pokoj mohol dať a predčasný dôchodok mimo Slovenska si užívať. No má tu dlhy. Musí ešte chvíľu poslúchať. Kamarát mu slúbil teľa. Také zlaté, má ich veľa. Ujednali dohodu. Buď mi verný, budeš tu mať pohodu. Ubližujú bežným ľuďom. Čo tam po nich? To sú triesky, keď sa rúbe les. To oni sa majú dobre. Včera, zajtra, no najmä dnes. Ťažko hľadajú sa slušné slová, keď ľuďom kladie breme daní na chrbát. Keď starý človek drží euro a nevie, či na rožok, či na lieky ho dnes dať. Keď mládež radšej cudzie zeme zvažuje, bo v tej rodnej hrude veru nie dobre mu dnes je. Keď za prejav súcitu ich ženú na front cudzí. Keď pomôžu zvieratám aj ľuďom v núdzi, nálepku im dajú na čelo a terč namalujú na telo. Nie, to musí skončiť. Dosť. Vráťme ľuďom ľudskosť a dôstojnosť. Ten vietor poznám. Privial nádej na slušnosť a našim deťom budúcnosť. Ďakujeme pani učiteľke Bzdilíkovej. Za mladú generáciu teraz vystúpi absolventka Sokratovho inštitútu Stanka Berlanová. Dobrý večer. Ja som nikdy nerečnila pred takýmto veľkým davom a som veľmi rada, že mám tú príležitosť a som veľmi rada, že ste prišli toľky. Ďakujem vám, že ste dnes prišli. Ďakujem, že ste sa rozhodli postaviť za hodnoty, ktoré nás spájajú. Myslím si, že v malých mestách, kde každý každého pozná, nie je jednoduché, čo i len prísť na námestie. Nie je to ešte postaviť sa pred publikum a verejne prezentovať svoj názor. O to viac si vážim každého jedného z vás, ktorí ste sa rozhodli vystúpiť a prijať riziko zviditeľnenia sa. Ďakujem tiež všetkým, ktorí sa staráte o organizáciu a našu bezpečnosť. Naša spoločná vďaka, verím, patrí aj všetkým hrdinom a hrdinkám novembra 89, vďaka ktorým tu dnes môžeme všetci spolu slobodne stáť a pokojne vyjadriť nespokojnosť so stavom našej krajiny. Vďaka ním môžeme slobodne hovoriť, môžeme sa slobodne zhromažďovať, môžeme si slobodne vybrať, akou cestou sa chceme ako krajina uberať. Nesmieme dovoliť, aby tento dar, ktorý pre nás vybojovali, vyšiel na zmar. Teraz je našou zodpovednosťou strážiť demokraciu. Dnes sa nestretávame len preto, aby sme vyjadrili nesúhlas. Stretávame sa preto, aby sme hľadali cestu, ako ďalej. Ako sa nevzdať nádeje, ako si udržať odvahu a energiu, ako sa vzoprieť sile, ktorá nás ťahá mimo Európy, ako zabezpečiť, aby štát, v ktorom spoločne žijeme, plnil svoje základné funkcie. Nenechajme našu pozornosť odvrátiť od skutočných problémov falošnými témami, ktoré nám predkladajú, aby sme boli rozdelení a oslabení. Ak nám záleží na lepšej budúcnosti, nesmieme sa len prizerať na rozpadávajúce sa nemocnice, desiatky rokov zanedbávané vzdelávanie a tisíce ľudí na okraji spoločnosti, na ktorých tento štát bezcitne zabudol. Nie je akceptovateľné, aby významnú časť služieb občanom suplovali neziskovky a mimovládne organizácie, zatiaľ čo namiesto toho, aby ich štát podporil, hádže im len ďalšie polena pod nohy. Dnes a teraz
Potrebujeme nanovo upevniť základné prvky zdravej a funkčnej spoločnosti. Postaviť sa za naše zdravotníctvo, školstvo, podporu najslabších a tiež za ukotvenie Slovenska v demokratickom svete. Obviňujú nás, že nám ide o prevrat. Ale nám nejde o prevrat. Nám všetkým spoločne ide o návrat k hodnotám, o návrat do civilizovanej Európy. Aby sa našej spoločnosti podarilo opäť postaviť sa na nohy, som presvedčená, že je nevyhnutné spojiť sa. Teraz nie je čas hľadieť na to, kto má bližšie k liberálom, kto má bližšie ku konzervatívcom. Čím viac malých bublín budeme tvoriť, čím viac rozdielov budeme hľadať, tým je jednoduchšie nás rozdeliť a ovládať. Hľadajme to, čo nás spája. Nenechajme sa odradiť, ak to nepôjde hneď. Nevyvyšujme sa nad našich názorových oponentov. Voľme zmierlivejší tón. Skúsme zabudnúť na my a oni. Budujme dôveru, nehľadajme vždy ten najhorší úmysel. Namiesto hnevu si vyberme odvahu a namiesto nenávisti ľudskosť. Nech sa nám to môže zdať akokoľvek ťažké, som presvedčená, že to spoločne zvládneme. Nebojme sa, nedajme sa paralizovať strachom. Nedovolme, aby nás rozdelili. Chceme viac, než len prežívať. Chceme krajinu, kde sa nevládne strachom, ale službou ľuďom. Chceme viac porozumenia, viac rešpektu, viac ľudskosti. Priatelia, naša cesta nesmie viesť do izolácie. Verím nám všetkým, že ako spoločnosť dokážeme byť silnejší. Že máme naviac. Som presvedčená, že práve vďaka spájaniu a spolupráci sa dokážeme postaviť za svoju lepšiu budúcnosť. Za našu európsku budúcnosť. Pretože aj Kisúce sú Európa. Poprosím, aby na toto miesto ešte raz prišla pani učiteľka Pohančeníková s ďalším vystúpením. Ja by som bola strašne šťastná, keby som túto pieseň spolu s vami nemusela spievať. Napriek tomu, že je veľmi krásna a zaznela aj pred 2 týždňami. Ale odkazujem všetkým tam hore, že ju budeme spievať, dokedy bude potrebné. Ať mír dál zústáva s touto krajinou. Zloba, závisť, zášť, strach a svár, ty ať pominou, ať už pominou. Teď, když tvá ztracená vláda věcí tvých zpět se k tobě navrátí. Lidé navrátí. Z oblohy mrak zvolna odplouvá a každý sklízí sedbu svou. Modlitba má, ta ať promlouvá k srdcím, která zloby čas nespálil, jak květy mráz, jak mráz. Ať mír dál zůstává
stáva s touto krajinou. Zloba, závisť, zášť, strach a svár, ty ať pominou, ať už pominou. Teď, když tvá ztracená vláda věcí tvých zpět se k tobě navrátí, lidé navrátí. Ďakujem. Ďakujeme pani učiteľke a povedal by som, aby ste vstali pre štátnu hymnu a pre európsku hymnu, ale keďže to nie je potrebné, tak ju už pustíme. Ďakujeme
Ďakujeme okresnému oddeleniu policajného zboru v Čadci, Mestskej polícii Čadca. Ďakujeme Domu kultúry v Čadci za poskytnutú súčinnosť. Ďakujeme všetkým vystupujúcim a rečníkom a ďakujeme vám, ktorí ste sa dnes zúčastnili. Ďakujeme. Dnešné podujatie je týmto formálne rozpustené. Prosím, rozíďte sa domov. Nemáte za čo, my ďakujeme vám.